sa so mnou, na čo tu sedím? Imar, No. čo na mňa kúkaš? Do frasa z tebu! Je tu dá Boh na lilici na stromy! Imar, doníš mi vodu! Bo chcem piť! To je ale postihnutá. Je kvrča. To je ale postihnutá. Imar, kde si bol toľko? Je kvrč, gdje si bola toľko? Kde si bola telo toľko? Se či bare vušta. Mekva, jak ty trim? Kde si bola telo toľko? Už som tu máš tú vodu. Ja daj mi! Bo smedná som! Ja mám techížel! Gačikani! Chcem kakať, Chcem- Laki prins. No, chcem- Takže to bolo. To myslíš inou, No jak tu trim? Imar, chcem kakať! Veď si zapchala celý záchod. Bolo zaknuto. Na, pen hej. Prelakte. Pen hej. Hej! Puš mi pesničku. Tá. Či? A akú chceš? Imar, romskú. Dobre. Opoári to celý. Dobre. Dobre. Tady! Čo je, mami? Môj dom. Rena? Pani, čo robíš? I pani na tady! I pani von! To čo má byť? I pani von! Poďme, odchádzame. Von! Mami, čo si spravila? Tady! Ísť von! Tady! Ísť von! Imar, whisky now.